takto. Buď to bude karma, alebo to bude osud, alebo to ako proste má byť. Ani by ste neverili, ale taká sranda sa stala, že takto, začnem po poriadku. Nahrávala som pred týždňom novinky zo života Vlčekovcov. Ako to skončilo? No skončilo to sviatkami a zistila som, že to, čo som nahrala, nie je už viac aktuálne. Lebo ono niečo nahráte večer o 8, čo je akože fresh news, a zrazu na druhý deň ráno o 9 zistíte, že to je úplne ináč a už to nie je tak, ako to bolo a už ten pôvodný plán nie je plánom a veci sú už úplne ináč. Na schvál tu nechám ešte aj časti, aby boli zverejnené, kedy to bolo. Všimnite si, toto bolo presne kedy. Toto bolo pred sviatkami večer 2020. Bolo to s tým, že čo som pochopila z komentárov a tak z celej tejto situácii, atmosféry tam, Miri bol na streame sám, ale potom si klikneme aj na Miškin stream. Teda pochopila som z toho to, že vlastne nie sú spolu, rozišli sa 159 krát, ale veď OK, no. Dobre, keď vyhráš, tak ho vyrobíš a budeš ho nosiť, OK? OK? Dobre. Miriho jediné streamy sú o tom, ako tlačí niečo do hlavy. To sú vlastne tie tréningy, ktoré trénuje na Celebrity Combat, aby dodržal tú váhu. To je o tom, hej, že keď budeš veľa papať, sa vypapáš a potom vlastne všetkých tam sundaš. Neskôr v nejakom streame hovorila Michelle, že vlastne Miri ani nie je tučný. On nie je obezný. Alebo začali si robiť srandu z neho. Niekto si začal v komentároch robiť z Miriho srandu, že vlastne je obezný a že ako takto chce, že či sa Michelle on ho nebojí, že dostane infarkt alebo niečo s tým ich životným štýlom, že vlastne bere kadejaké látky, nemajú kde bývať a proste iba vandrujú, doslova. Tak ona vlastne sa chytila toho, že nie, že toho, že by nemali kde bývať a že by nemali čo do úst, ale chytila sa vlastne Michelle toho, že ale veď Miri nie je obezný. Nie, Michelle vôbec. A nie. A čo by bol obezný? No ale, teda, celý tento stream bol o tom, že Mirinko papal. Papal nejaký burger, ale najkrajší je ten plagát za ním. Všimnite si. Miri Vlček, trading free. Čo to tam máme? Trading zadarmo, neviem čo. Čiže on si vymyslel si, že bude nejak tradovať a bude pomáhať ľuďom, ako by mali investovať peniaze. Dobre počujete. Miri Vlček, ktorý nemá kde bývať a nemá ani floka vo vrecku, nevie sa postarať sám o seba, ani o svoju ženu, nastávajúcu, tak ten človek vám ide pomáhať, ako by ste mali investovať. Zadarmo. Z toho všetkého vyplynulo to, že on chcel, aby posielali proste ľudia na nejaký účet peniaze, ten účet, tam sa im to bude zhodnocovať a tak ďalej. Ja len pevne verím, že nikto na toto nenaletel, lebo ako keby, že hej, tak sme v totálnej riti zase. Dobre, Mirinko papal, preklikáme to, lebo naozaj ja som to už videla 15. krát, nič sa tu nedialo. Aj keď sa ho pýtali na to, že či robí trading a teda, že niečo, on proste neodpovedal. Absolútne akože nekomentoval. A bola jedna taká konšpiračná teória, že vlastne Miri má preto za sebou plagát, lebo je vo vedľajšej miestnosti, ako je Michelle. Nevieme, vyjadrime sa o chvíľočku k tomuto. Začínajú také komentáre, že Miška, ako dlho vidíš tento rozchod a tak ďalej. Celková situácia je tá, že sa rozišli. Predpokladáme, že Miška je u svojich rodičov, niekde na zemi má telefón a papá klobásku. Ohľadom toho, že prečo, že ona papá klobásku, Miri papal burger a ak by bol v domácnosti burger, verím tomu, že aj ona ho tlačí do hlavy. Takže toto nám tu trošičku tak ako keby nasvedčovalo to, že nie sú v jednom dome alebo v jednom obytnom priestore, ale i v iných miestnostiach. Tak ako si to tu ľudia mysleli v komentároch. Skúsime to dať ďalej. Ja to vypiem toto, tuto sme mali, veď Miro je tam s tebou. Ľudia si mysleli, že teda je. Tento tu je, sa volá Masty, alebo Musty, alebo čo? Vraj nejaký reper? Neviem. Dobre, Miška vraj si poplakala, keď sa rozišli a neviem čo, kedy budete spolu zajtra či pozajtra. Akože smiešne. Ty tu reveš a Miro vysiela s babami a smeje sa na tebe. Akože, prepáčte, ale aby ona žiarlila na Mira. Vážne? Ona na Mira, aby žiarlila? Trošku sa na ho pozrieme a zistíme, aj keby nejaká chudera sa našla na tomto svete, ktorá by ho chcela prebrať v takomto stave, akom je teraz. Keď bol Miri s Mikelou
tak pri nej aspoň mal domácnosť, pri nej mal aspoň čo do úst, pri nej mal aspoň aký taký život. Mali kde bývať. Na tuto, keď sa pozrieme, on je úplne, že tamto bolo level takých, čo ja viem, 60% a tuto sme na leveli, že 5% a držíme sa tak 3 až 5%. Tam sa snažíme držať, hej. Respektíve chceme ísť vyššie, ale tak akože ten level to už nedovolí. Takže už neviem, kto by prebral Michelle Miriho, ale tak ako isto by to nebola nejaká žena, ktorá je na úrovni a ktorá by mala ešte nejakú štipku zdravého rozumu pri sebe. Ale teda OK, poďme tu na to. Ach, tu ju máme. Vyhrala som. Ja to vidím tak na Ďakujem. 2 dní. Míšik, ja som to nevidela, ďakujem. No, som si bola pre pojebanú klobásku. Lexi, ty šlap. Ona len papka. Počúvajte, ja som seriózne unavená z týchto streamov, lebo oni tam len žerú. Naozaj. Proste seriózne len tam žerú, alebo čumia do toho oného, alebo tam iba nadávajú, alebo iba žobrú a hovoria tap. O čom toto je celé? Mi povedzte, ako... ešte aj Karoro má lepšie streamy. A teraz mi vysvetlíte vy ľudia, ste tu na jej účte, rozumiem, že je tu 244 ľudí, na jeho neviem koľko, ja rozumiem, že ste čakali, kým sa možno k niečomu vyjadria, ale nerozumiem seriózne tým ľuďom, ktorí tu prispievajú tie peniaze. Naozaj tomu nerozumiem. Michelle sa tu potom obraňovala, že vlastne, že tam Miri nie je. Tu si robili srandu, že Miri tiež sedí v kuchyni s tatkom a neviem čo, ona proste povedala, že nie, že nech si nerobia srandu. Akože áno, Miri nadáva na jej rodičov, nadáva na jej rodinu, takže celkovo nemyslím si, že majú dobré vzťahy. Teraz sú rodičia asi radi, že videli aspoň na takú krátku dobu Michelle. Asi. Ale určite, rodičia sú určite radi, sú nadšení. Vypapkala ich a mohla ísť ďalej hajde. Dá sa s ním dokopy na druhý deň ráno a bolo všetko vybavené a všetko bolo po starom. Takže rodičia si aspoň na deň užili, alebo na pár hodín si užili dceru, i keď ona streamovala a jedla. Čiže aj ináč tieto streamy, že keď si odbehnete a nie je vás 5 minút, čo ja viem, to je content, že sa len zapnutá a ľudia ti prispievajú. Už len, toto je trapné, čo robia tí umelci, povedzme, alebo ja neviem, jak vás nazvať, tiktokery, ale druhá vec je to, že vy ľudia ste úplne šibnutí, keď takýmto ľuďom prispievate. Za čo? Dobre, toto preskočme. Každopádne snažili sa jej tu dať ľudia trošičku rozumčeky, nepomohlo. Henty dvaja boli u Araka. Zaberali tam miesto, parazitovali tam, míňali ich veci, míňali ich jedlo, míňali ich peniaze, míňali ich slobodu a proste len im tam robili dusno. Oni vlastne tam na nich parazitovali celé sviatky, plus niečo pred sviatkami, niečo po sviatkoch, tuším. No hamba. Nedo, že u nich bývali, nedo, že ich vyžierali, nedo, že ich obmedzovali vlastne v ich osobnej slobode a v nejakom tom pohybovaní sa po dome, streamovali. Ja rozumiem, že to sú vlastne ich kamaráti a oni prebrali nejakú takú tú zodpovednosť za nich a teda, že im musia pomôcť a neviem čo. Ale viete, ako to je, že každá návšteva by mala trvať maximálne tie 3-4 dní. Tie prvé 2 dní, akože prvý deň a pol, 2 dní si zvykáte na to, že máte tú návštevu a že ste spolu, že super, že vlastne spolu trávite čas a tretí deň už je taký, že už by ste sa aj baliť mohli a odchádzať. No a táto návšteva nech ostala dlhšie a všimli si to aj ľudia v komentároch. Ja to ani nebudem púšťať hlas, lebo to je absolútne, že je to irelevantné, lebo tam sa iba rozprávajú a o blbostiach a absolútne nestreamujú, oni sú už dokonca ešte aj vypnutí. Jediné, čo robia, sedia na tých streamoch, majú to pustené, oni vlastne sedia vedľa seba. To je úplne, viete, čo to je, akože mega. Oni sú vlastne všetci tam na kôpke a len si proste spolu streamujú na 3 rôznych telefónoch. Riešia, že kde je Miška, Miška sa nejak zdula a išla na chvíľu preč. Zase, ja som tu poklikala kadečo. A už to tu máme, že nikto nič mu neposiela, už sa konečne ľudia spamätali. Veď kričal včera, že do večera ide rýchlo, sklepol nenáš ranec. Že k ním ešte aj chodia Miriho známi, alebo ich spoloční kamaráti, rodina, neviem čo, a chodia k ním a robia im tam dusno. A vážne? Každý ináč proti nemu už, proti Mirimu, aspoň čo sa túto. A oni normálne seriózne im píšu do komentárov týmto Arakovi a takto, všetkým ostatným, ako ich úplne hejtia, úplne hejtujú Miriho. Akože úplne v pohode.
Oni to ani nečítajú, nepovedia to nahlas, ale samozrejme aj oni to vnímajú, že takto to je. Jaj, počkajte, nie, to bolo oné. Dobre. On tam má úplne niečo, čo vymysleli moji gifleri, ale nebudeme sa dávať za 10 a za 20 eur tetovať niečo na celý život, ktoré môže niekoho, ani to nechce tam mať, chápete sa? Proste také sú Oni mali taký akože big stream úplne, že super udalosť. Áno, na to vytvorili ešte aj plagát, mali to všade propagované, že vlastne budú mať nejaký veľký stream, kde ten, ktorý prehrá, si vytetuje, alebo či vyhra, prehra, či čo, ja už neviem, lebo tie pravidlá sa tak menili, oni sa menili v jednom kuse, seriózne. Na 10 000 coinov mal mať každý alebo niečo a že oni to môžu okašľať, lebo ľudia im tam negiftovali, tak nikto si nebude dávať žiadne tetovanie, aby za nejakých 10-20 eur oni mali na nejaké časti tela nejakú vec, ktorú ani nechcú mať vytetovanú, pričom aj tak Arak by ho tetoval zadarmo. Neverím tomu, že by on ešte jemu platil, keď mu neplatia ani za ubytko, za stravu a nemáš čoho platiť. Má stále na sebe jedno a to isté tričko, všetky veci proste, oni nemajú nič, ľudia drahí. Takže tu to len videla proste ľudí, to bolo úplne trápne. Coinov a 100 bodov navyše, tak vyhráme my. Keď on tak vyhrá, on to bude hrať za nemoty, do nemoty. Nebudeme hrať do nemoty. Ešte skúsime 3 kola, keď ne, koniec. Lenže ľudia, keď využijeme trojnásobok prvý na začiatku a trojnásobok bonusovej misii, tak to máme splnené za chvíľočku. Takisto, ale oni to majú takisto splnené. Čo je internet? Či sejko? Ne. Čo to nejde? Im to úplne nešlo, ako jemu sekalo, celkovo ten TikTok nejak úplne blbol, oni nevideli ani koľko majú bodov, potom aj videli, trojnásobok im neukázal, proste ten duel bol úplne celé zle. Druhý vybere. Treba mať trošku svoju hrdosť a netreba tie pičoviny. Bola kedy, pamätáš, keď sme začínali, od 150 eur sme museli mať, až potom sme si išli kerovať. Braško, dobre? 150 eur našu. A ne nejakých 10-20 eur mi tu budú dávať, ja sa tu budem kerovať. Čo som ako kokot, more. To sú také pravidlá sú a bol tak to je. Treba to giftovať, treba využívať nástroj. Tak počúva, tak najmä aspoň s rukavicami. Uľahčíme to s rukavicami, či ne? Poďme aj s rukavicami, mne to je jedno. Hlavne vy ste chceli hrať a ukázať sa všetci. A ukázať mi silu. A ešte povedia, že však ale my sme to nechceli a neviem čo, ja sa za 10-20 eur nebudem tetovať, tak sa netetuj. Vy ste to chceli? Ešte oni povedia, že my sme to chceli, my sme sa chceli ukázať. Čo vám trpe? Môj zlatý, ty sa spamätaj. Nemáš ani floka, nemáš nič v peňaženke, nemáš nič na účte. Jakže my sme to chceli. Ty si chcel, aby si zarobil. Nie my sme to chceli. Tu nikto nechce míňať na teba peniaze. Ty kokos, četieme. Nebudeme sa na tým obšovať, dobre, tak boli sa nemá nejaké pravidlá a jednoducho nešlo to, tak to nešlo, nič sa nedieje, ľudia teraz sa nebudeme kurva tu hádať a neviem čo, tak keď to tak dopadlo, no a hotovo, dáme to na budúce božlúky, vy ste tak dovetočne, alebo to, tak aj dopadnete. Pravidlá boli jasné dané. Nebude sa to meniť, lebo niekto tam napísal, hlavne s coinovými vecami. Áno, to je pravda, a jeden za myšku. Ľudí tu šikanujú, tak majú darovať a nebudú sa meniť pravidla. Oni tu menili pravidla už asi 15 krát. Proste zbytočne nad týmto sa zamýšľať. Hrajú 20 minút, vidíte 20-20 a proste úplne zbytočné celé. Čo tebe je už 2 dní či 3? Neviem, Berte tak, že vy ste vyšľahali peniaze na toto, že vlastne nič sa nedialo. Proste, vy ste sa tu vyšľahali, nikto si ani nespravil žiadnu kerku a aj keby, tak nám to je úplne jedno, lebo akože čo? O čom? Hej? Neviem, koho to zaujíma, že kto má čo vytetované. Neviem, či... však im to je jedno, však pozrite sa, jak vyzerá ten Zigo. Tak mu to je úplne... Na Miri ho narážam teraz. Vieš, súkromie vám chýba, takto dlho sa nedá žiť. Tam už to bolo dosť. Vidíte proste tie nenávistné komentáre voči ním. Že ich tam vyžierajú a nedajú im pokoja. No ale teda... každému to je úprimne jedno, že kto si dá čo vytetovať. Ale ľudia... Už vy ste tam spravili chybu to, že ste tam vôbec dali toľko peňazí do nich, už pri týchto zbytočných zápasoch a na čo. Čím ďalej, tým viac rozmýšľam, že by som chcela spoznať tých donátorov, ktorých podporujú v týchto sračkách. Pokračujeme ďalej, to nie je všetko. 8.4. tu už máme večer stream zo stanice, kedy nevedia, čo so sebou, kam majú ísť. Toto je naozaj situácia, ktorú treba riešiť, vôbec nie je násmiech, už je to tuším aj do plaču človeku, keď toto vidia, ako títo dvaja žijú. Ale aj tak, podporovať ich, proste to neprichádza ani do úvahy a nie je to ten správny krok. Videli ste, že čo ste robili, keď ste podporovali snajpera, Rittera, čo ste robili, čo sa deje s Karorom, keď ste ho podporovali, že je už na ulici. A toto tu presne bude aj s týmito dvomi. Čiže sú na stanici, pýtajú nejaké peniaze, aby im ľudia poslali na účet.
Pak sa niekto našiel, kto im niečo poslal. No a viete, čo je zaujímavé? Že medzi tým, ako boli u Araka, ničím neplatili, ani jedlo, ani u nich, že mohli byť, ani ubytovanie, ani čokoľvek proste, že by prispeli do tej domácnosti. Nie. Oni si za tie peniažky boli v solárku, Mišo si bola na nechtíky. No povedzte mi, kto zdravý takto rozmýšľa, že namiesto toho, aby si šetrili peniaze, odkladali si na ubytovanie, alebo na niečo, čo naozaj bude potrebné na stravu, keď odídu od nich, ale ako je možné, že vy si takto miniete peniaze? Na blbosti. Dobre, tu už volala vlastne taxík, alebo išla pozrieť taxík a bez hanby, tak toto skončilo o minútu. Ľudia, o minútu nám dojde vyzdvihnúť. A ideme. A hotovo. Takže nedostali ste ani to postráte ďakujem, ani nič za toto. Týmto haslo, to bol koniec streamu. Proste vy ste im zaplatili peniažky, poslali ste im peniaze na taxík a oni zás idú niekam. Keď sa budete pýtať, že ako sa živia, nech sa páči. Dobrý deň, chcem upozorniť na dvojicu, ktorá sa momentálne pohybuje po Bratislave. Ide o Miroslava Vlčeka a Michailu Hercegovu. Pohybujú sa spolu a kradnú. V jednej kaviarne, nechcem ju menovať, som mala položenú mikinu a tento pán Miroslav Vlček mi ju ukradol. Nedávno ich chytili aj v Lidli, kde kradli rohlíky a tresku. Čo si blázon? Normálne? Aká zúfala by som musela byť, aby som išla do Lidlu kradnúť rožky tresku? Polícia ich vtedy zadržala. Toto by celé malo skončiť, lebo oni proste neskončia nijak ináč, len buď vo väzení, alebo ja neviem, proste. Akože myslím si, že toto je začiatok takého Karorovho konca. Teraz bez výsmechu, bez všetkého, ale ono to k tomuto smeruje. Predrbali všetky peniaze, kradnú na Slovensku, na neho je vydaný zatýkač. Samozrejme, že polícia ho nebude hľadať, alebo čo, hej, pokiaľ sa nezdržiava na mieste svojho bydliska trvalého. Oni ani nezverejňujú, kde sú, to je to, viete, že oni vám ani nepovedia. Keď aj zverejnia, kde sú, tak sú tam chvíľku. No a teda už je na úteku, áno. Boli v Nemecku, do Nemecka nemyslím si, že sa budú vracať. Teraz už špekulujú také, včera špekulovali nad nejakým roadtripom, o tom o chvíľočku. Ja si myslím, že oni utečú do nejakej zase inej krajiny, kde zase budú stále vyžobrávať tieto peniažky, ale jedného dňa to už celé prejde. Už aj tam si nakradnú. Proste prejde to, jedného dňa to skončí, tak to skončí ako u Karora. Len Karoro je na to sám, hej. Oni sú pár, ale čo nám to pomáha, ako čo tu Michel o chvíľu začne šlapať? Akože aj to je možné, ale však. S tým, že som proste abstinujúca vo všetkých smeroch, ako sa... Chvíľku bola abstinujúca, naozaj, že chvíľočku, lebo asi neboli peniaze na látky. A no už to akože, už to máme za sebou, hej, už nie je abstinujúca, ale bol tu veľký problém, lebo slečna si niečo dovolila voči Mirimu. Chcem vám spraviť takú liveku o tom, dneska som sa rozhodla a chcem vám porozprávať, aký bol celý ten priebeh a tak. Takže dúfam, že vás to bude baviť. Dáme si zatiaľ nejaké duely, aj keď neviem s kým. Asi s Mirim si dám. Dáš duel so mnou? Nemám trenky. To treba hovoriť, realist. Nemám trenky, nemám ponožky. A nehrať sa. Hej, oprala som mu. Kúkajte môj outfit. Oprala som mu veci a ešte sa mu nestihli vysušiť. Ale keby možno vyťahneš tie... Ja ti ich budem sušiť. Vyprala som mu proste veci a majú ešte mokré. Ne, však ponožky len. Tak ja som sa snažila. No a vyprala som mu teda. Ja jebem na teba tým, že som ti vyprala včera večer. No a chcem si dať s niekým duel, chcem vám teda povedať, ako sa mám, ale to už asi viete. Ďakujem krásne za srdiečkovanie. Nie som v Seredi. Zazrevala, lebo je abstinentka, momentálne nemali peniaze ani na látky. Dokonca mu oprala prenky.
Akože, chápete? To nie je iba prázdna veta. Normálne si predstavte tú situáciu, že ona je mu 20-ročná, perie trenky, onďané trenky a riňavé smradlavé ponožky 40-ročnému chlapovi pomaly a ešte on pindá, že ich má mokré. Tak nie, že by bol rád, že ona mu vôbec oprala. Nie, ale pozor, nie, že by si ich opral sám. Veď to už aké absurdné je, že by žena 20-ročná, ani nie, prala trenky 40-ročnému chlapovi. Neskutočné, absurdné, že vôbec ľudia si ani nevážia a ešte on bude pindať a ešte on normálne tak zdeptá v tej situácii, ktorej je, že vlastne ona musí mať riadne stavy teraz, hej, keďže nemá žiadny prístup k žiadnym látkam. V tom čase, keď to natáčali. Nie, že by si bol rád, ale to ani nie. No a toto sme mali v súku, ideme naspäť, teda kde sa odviezli taxíkom. Taxíkom sa odviezli na ubytovanie. Dúfam, že áno. Ukazuje si tu nechtíky, aké má, hlavne, že má nechty porobené. To, že nemajú peniaze ani na taxík, ani na ubytko, akože nevadí, čo? Vykrivené. Jak som vykrivila tie ruky, dik chlapec, jaká vykrivená piča. Koniec. Máme trojnásobok Mária, ďakujem. Robči, ďakujem. Trezor Erik, ďakujem. Už tu sa ľudia pýtajú proste, koľko snehu ste dnes nafúkali. Mali nejaký obnos peniažkov zase, takže zaplatili si taxík, zaplatili si ubytko. To ubytko majú na jednu noc dokonca. Oni nemajú normálne ani že na dlhší čas, aby si zaplatili niečo. Oni platia normálne za jednu noc a ešte aj to nepochopili, lebo zaplatili si mali tam nejaký depozit či čo, potom ešte o 30 eur sa tam handrkovali normálne na druhý deň do obeda, aby im vrátili 30 eur a pritom oni si zaplatili 30 eurovú poistku za to, že keby niečo spravili v tom ubytovaní, aby to zaplatilo sa z tej poistky. Oni si kúpili ešte nejakú blbosť, ktoré ani nerozumeli, lebo asi boli nafúkaní, hej? Tak oni podpíšu čokoľvek ako vtedy. Vidíte to, hej, teraz? To je neskutočné, škoda tej abstinujúcej. Na čo tam chodíte pomáhať, keď to má plných napnutých Diega? Ja to nemám ani Diega, ani Na napnutých. čo im tam chodíte pomáhať? Tam má svojich chlapcov, tak je giftujú. Ale to ja ich tu nemám, svojich chlapcov. A odkiaľ máš, že sú to moji chlapci? No dobre, toto máme za sebou. Čiže ubytovali sa v tom ubytku z 8. na 9. ráno. 9. ráno už o 10. streamovali z Mekáču. Najštedrejší darca. Spravíme také video a tam bude zverejnený človek, ktorý nám zaplatil akože dovolenie. By ste vedeli, takže nápad, ktorý dostali, bolo to, že je to smiešné, ľudia drahí, že vlastne oni zháňajú nejakého darcu, čiže ten, kto im dá najviac giftov, buď na TikToku, alebo im to pošlo priamo na účet, tak ten bude vyberať, kam oni pôjdu. A že teda oni pôjdu do nejakej exotickej krajiny, alebo teda do zahraničia, hej? Hoci kde. Stále sme v Mekáči, keď si všimnete, to je úplne od rána do poobedia. Toto som natáčala pred 2. alebo okolo 2. Takže poďme. Ja som napríklad kúkal, čas 94 a pondelok. To by si bol iný frajer. Keby mi to mali na letenky. Kto? Niekto, že pošlem ti 100 eur, ak potrebuješ. Ale to by bol iný frajer, keby to sa spravil. Dominikánska? Keby to sa stalo. Nie je jedno. Jasné, že by bol iný frajer. Potom mi niekto narozprával, že pošle, že čak by im poslal 100 eur. Že by sa zbláznili, prosím ťa, čo by robili so 100 eurami? Akože je čo, hej, však lebo to za 2-3 hodiny nemusia mať. Seriózne ľudia, berte tak, že koľký z vás sú tu na trvalý pracovný pomer, ktorí tu pracujú takto? Máte výplatu v čistom koľko? Sú tu ľudia aj takí, ktorí majú, čo viem, 600-700 výplatu v čistom. A z toho si predstavte, že iba tak strelíte niekomu, alebo ako... Koľko vám vydrží taká stovka? Ako nehovorím už v dnešných obchodoch, a keď potrebujete zabezpečiť rodinu a že pár dňový nákup stojí 100 eur, ale berte tak, že oni stovku minú za pár minút. A to nemajú kde bývať, nemajú čo jesť, nemajú kde hlavu skloniť. By som prechádzal, jak sa volá? Karora dostal odtiaľ, lebo včera som mu poslal darček za 1000 a ešte mne povedal, že som kokot feťacký z Maloturu. A som mu povedal, že daj sa dokopy, lebo hrozne vyzerá. Vidíte, ľudia berú ohľad na to, že keď niekto je nafetovaný a chcel som mu dať nejakú šancu,
Aj furt mu som dával nejakú pomocnú ruku, ale však on to ešte stáča, že ja som kokot. Takže. A tam stoja liter, sa mi zdá Dominikánska, ne? Stopom. Aj stopom som celý v živote. To musí byť tiež halus. Slavok, ďakujem. Akože môžeme ísť sa dostať, že do Viedne a... Sorry, sekol si, tam sa ide. Ľudia, kto pošle najväčšie darčeky a najväčšie, tak to by sme, alebo kto zaplatí, môžeme to robiť tak, že niekto zaplatí letenku a my teraz odletíme, lebo sme vedľa letiska, tak teraz by sme nasadli a najbližšie teraz ide, lebo oni aj vypredávajú, že teraz je voľné miesto, chce zaplniť lietadlo a proste ten človek rozhodne, že kam pôjdeme a kam odletíme. Ale sme pri letisku, že by sme odleteli, kam by povedal gifter. Alebo prekvapenia, dozvedeli by sme sa až na letisku. Že máte to vybavené, došli by sme tam a oni, že Bráško, letíte do Košic. Jedna rúža. Ale nevadí, leteli by. Pas máte opäť? Miri má pas, ja nemám pas. Ja mám občiansky. Tam, kde sa dá ísť na občianske ľudia. Takže kto pozná vie. A na občianske tam, kde sa dá ísť. Ja som kúkal, tam je Milan. Ja som kúkal napríklad Albánsko pondelok, keby sme odleteli. Ja mám lepšie ako Monjaro, teraz čo povieš? Schudni z Natis. Keby sme odleteli pondelok, tak to mám za 20 eur. Albánsko, do Tirany. To je po piče 59 to stojí. Zaplatil by som ešte kúfer. Jeden veľký, takýto. To by bolo fajn, no? Oni majú 20 eur. Nič iné. Oni majú len 20 eur, nič viac. Chápete? A sme live. Dve rúže. Paulinka, Ladyky, ďakujem. Ďakujem. Poďte ľudia, trojnásobok budeme mať. Ideme. Oni sú tu asi zase na tom letisku. No každopádne aj mi je ich ľúto. Že takto sa musia predierať. Keby stali trošku dokopy ten život naozaj, tak vôbec by to nebolo na škodu.